A teda vy nám aj ladíte s tou stoličkou. Tak to som si dopredu zistila. Ale nie. Usmiatá, príjemná, veselá. Tešili ste sa tak trošku na inkognito? Aj, aj. A prečo nie? Tešila, lebo cítim ale, lebo tam, že... či si tu sadnem poriadne, či budem rozprávať k veci, alebo čo. Ale dobre. Budete, z tohto nemajte sa... vôbec to... obaviť. Od rána už to pozerám, tak už som vychytala muchy. My koľkokrát hovoríme od veci a... Áno, vy stále pekne tak to sete. Vedie to sr... Aha. Jo. A čo? Nič. Čo sa deje? Nebojte sa, to zvládneme. Tak, vy máte trému. Viete, ako sa to robí? Takto, dajte mi ruky. Že to zaberá. Úžasné. Čo Výborné. Si urobil? Prečo? Celé som to preniesol na vás. Ďakujem vám. Teraz je to... Teraz to... Je to... A ja na no, vás. Dostal som to je vzájomná výmena energie. No, a my by sme si vystačili aj dvaja v tomto programe, že by sme sa celé toto kolo porozprávali. Hádajte navzájom.